Takže čaute, som zase ja. To už asi bude. A toto je... Počkajte. Dobre, tak som sa premiestnila. A toto je nová rodinka v meste. No, vy to máte už popis. No, ale čo? No a tak sa pozme do videjka. A prepáčte zase za blbú kvalitu. A keby som hovorila potichu. Lebo na minulom videjku som hovorila potichu. A chcel som vám povedať, že už som doma z Poráča. Jak som vám hovorila, že pôjdem. Bol som tam 3 dní. Včera som prišla, ale prišla som o 5, takže... A i môj brat bol, a takže som nemohla natočiť videjko. O 5. Dobre. No tak nebudem viac zdržovať. Ďakujem, že ste to vydržali a ideme do videjka. A ešte chcem vám prepáčiť, že keby ste počuli nejaké hlasy vzadu, lebo môj brat búcha po gauči a je pustený street dance. Debil. Ideme do toho videjka radšej. A pôjde so mnou hrať aj môj brat. Že ráno, no konečne. Baby, you. What we gotta find my vibe. Mami, teta, čo to spievate? Pozerám street dance. Môžem s vami? Fajn. No. Baby, woo, what's it gonna be my vibe? Baby, woo, what's it gonna be my vibe? Baby, woo, what's it gonna be my vibe? No, blah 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 blah. No, takže žiaci, môžete tu nacvičovať, ale keď zoberete môžete tu nacvičovať na mistrovstve, ale keď zoberete mojich žiakov, ale teta, my robíme street dance a nie balet. Tak ich to budete učiť. Čo? Ona má učiť nás? Áno. Po filmu. Prečo to skončilo? Filip. No. Prečo to skončilo? Prečo robím stojku na hlave? No to je už jedno. Pokračovanie filmu. Super! Dávate to, ale ste zlá skupina.
hodine a 50 minútach a 60 sekundách. Ne, už to zase skončilo. Idem zabudiť ostatní. To je blázon asi do street dance. Idem zabudiť Leona. Leon! A už ste ma zrutila z posteli. Čo je? Choď sa obliecť. Ideme sa najesť. Kam zase? Nikam, len sa ideme najesť. Filip išiel, pozeral so mnou. On s tebou pozeral street dance. Čo? To milý chlapec. A išiel zobudiť ostatných. Tralalala. To je teda ale debil. Debil. No, dobre. Au, zase som spadla. No, čo už sa dá robiť? No, takže už ideme obliecť. U ostatných, keď ich Filip zobúdza. Šejla, vstávaj. No tak Šejla. Čo je? Au. No, vstávaj, obleď sa a ideme sa nájsť. Čo a kam? Nikam, len sa ideme nájsť. Vstávajte, obidvaja. Musíš byť na nich taký tvrdý. Prepáč, no. Ach jaj. Mám sa teda obliecť. No tak stávajte už. Filip, čo je? Čo chceš? Jau. Obliekajte sa, ideme sa nájsť. A kam zase? Do nejakej super reštaurácie? Nie. Proste sa musíte ísť len obliecť. Ja si jen tiež. Po oblečení. Dobre. Ja som oblečený. Idem už dole. Ja tiež. Počkaj na mňa. Čo to vyvádzate? Nič, len dole prišli. Dole sa nájsť. Mám dobre, deti. Tak zasadnite tu ku stolu. Ja vám niečo prichystám. To bude ale dneska za deň. Pojeď dole. To bylo výborné. Tak a teraz si robte, čo chcete. Idem. Nesíjaj. Počkaj na mňa, ja chcem vidieť. No tak poď tu. Ja som tu. Ja idem na tablet. Kúkať. YouTube. Počkaj na mňa. To sú blázni. Hej. Teda sú. Jedem asi von. Jedem na mobil. Tak fajn. Uvidíme sa, neviem. Koľko? Dobre.
dievčatá. No tak fajn.